Maratón v trvaní viac ako 6 hodín si museli naposledný nie odbehnúť, ale odsedeť poslanci mestského zastupiteľstva v Sobranciach. Toľko totiž trvalo ich ostatné rokovanie. Na pretras verejnosti sa z neho dostalo viacero závažných informácií. Kým v jari sme vás informovali o nových odborníkoch v správnej a dozornej rade regionálnej nemocnice, ktorú odhlasovala väčšina poslancov, v lete sa niektorí z nich rozhodli inak. Odvolanie členov správnej rady na poslanecký návrh Romana Oklamčáka podporila šestica poslancov. Medzi nimi aj takí, ktorí 3 mesiace dozadu hlasovali za jej menovanie. Niektorých ľudí z tej našej správnej rady nepoznáme. Pôsobia nám tu rôzne firmy z Bratislavy. Nepoznáme absolútne, čo za tým všetkým je. My sme ich zvolili a mám obavu o ďalší chod nemocnice. Tak ako inžinier Kudlač tu vysvetlil, sú tu rôzne pochybné transakcie pri projektoch, platíme za niečo, čo sme ešte ani, neviem, audit, neviem aká výška, tu projekty za 5000, 6000, nič nemáme schválené, čiže je to môj návrh. Neviem, čo na to povedať, lebo zaskočená som týmto návrhom. V podstate len hneď odvolať. To sa ťažko potom aj robí nejaká manažerská robota, keď nikdy človek nevie, že či ešte o týždeň bude tam v tej pozícii alebo nie. Myslím si, že máme oveľa väčšiu zodpovednosť voči občanom nášho mesta ako predseda správnej rady, ktorého fakt osobne nepoznáme. Ja som nevyvíjal, ty si ho mohol, pán primátor, zavolať na mestské zastupiteľstvo. Ty pozývaš ľudí pozvánkou na mestské zastupiteľstvo. On nie je Sobrančan, mohol dostať pozvánku, kedy sme o ňom hlasovali. Ty si nám prečítal životopis. Na stretnutiach, ktoré máme s poslancami, nebol prejavený jeho záujem z jeho strany, aby teda sa hlbšie dozvedel, ako tá správna rada pracuje, aby teda sa zaujímal o to, či je kompetentná, keďže tam máme lekárov z vrcholového manažmentu. No a jeho predložený návrh sa mi zdá unáhlený, možno trochu nepremyslený, pretože to, že budeme mať v správnej rade poslancov, je veľmi dobré, ale bude tam chýbať možno kompetentnosť a odbornosť, ktorá je tam teraz. Stále sa mi zdá, že ten návrh je predčasný, lebo ja si myslím, že by trebalo dať ešte priestor terajšej správnej rade. Ja sama som mala voči niektorým členom nejaké výhrady, aby vlastne si uvedomili, že sú pod nejakým drobnohľadom a aby oni vysvetlili nejaké tie svoje postoje alebo svoju činnosť. Správna rada v tomto zložení funguje od apríla. Je najvyšším orgánom neziskovej organizácie, v jej kompetencii aj prípadné menovanie riaditeľa nemocnice. Na aprílovom zastupiteľstve si dôveru poslaneckého zboru získala v zložení doktor Jan Slávik, inžinier Jan Sklár, doktor Jan Rovňák, inžinier Zdenko Kondík a doktor Robert Ihnát. Primátor vtedy argumentoval vysokou odbornou spôsobilosťou nových členov z radu lekárskej obce a ich silnou motiváciou na pomôcť napredovaniu regionálnej nemocnice v Sobranciach. Dovolieb som išiel s tým, že som videl, že naše mesto potrebuje zmenu. A moje myšlienky podporili aj voliči tým, že mi dali vlastne polovicu všetkých voličských hlasov. A ja som im dal záväzok a držím ho, že chcem dodržať všetky svoje predvolebné prísľuby. Povedal som, že prizvem do mesta odborníkov, ktorí budú ochotní pracovať pre blaho nášho mesta, že do správnych rád a do riadiacich pozícií budú obsadzovaní ľudia, ktorí budú chcieť pracovať pre blaho a rozvoj nášho mesta. A takými sú aj doktori Slávik, Želinský a Rovňák. Jedna poslankyňa sa ma spýtala, že ako je to možné, že taká kapacita, ako vie doktor Slávik, chce prísť nezištne pomôcť našej nemocnici a že vlastne, že chodí k nám, že je ochotný k nám prísť. A áno, takýmito ľuďmi sa obklopujem a títo ľudia sú vlastne trňom v oku tých, ktorí sú na druhom brehu. Rozširujú dezinformácie o týchto odborníkoch, že k nám prišli preto, aby predali našu nemocnicu, ale predaj nemocnice nie je možný bez odsúhlasenia zastupiteľstva a poslancov. Táto kompetencia nie je v rukách ani správnej, ani dozornej rady.
Primátor v Lehote po konaní posledného zastupiteľstva uplatnil tzv. Sistačné právo, teda mechanizmus, kedy môže pozastaviť výkon uznesenia. Primátor tak môže urobiť v prípade, kedy sa domnieva, že uznesenie odporuje zákonu, alebo je pre obec či mesto zjavne nevýhodné. Na vyjadrenie k dôvodom svojho hlasovania o zmenách v zložení oboch rád nemocnice sme oslovili všetkých šiestich poslancov. Svoje stanovisko nám poskytla len poslankyňa Ivana Hačková. Z dôvodu hlasovej indispozície vám ho prinášame v písomnej podobe. Čo sa týka môjho hlasovania za odvolanie niektorých členov správnej rady, respektíve dôvodov, ktoré ma k tomu viedli, je nutné z mojej strany konštatovať, že k tomuto som sa už vyjadrila niekoľkokrát. A to priamo na poslednom zastupiteľstve, kde sa tento bod prerokovával. A rovnako aj pri stretnutí s členmi správnej rady, kde ste boli tiež prítomná. Nepovažujem teda za potrebné sa k tomu opakovane vyjadrovať a moje stanovisko v súvislosti s touto problematikou zostáva nemenné. Prišli okolnosti, ktoré nás trošku zmiatli. Je taká verejná mienka, že napĺňajú sa ohľadom nemocnice informácie, ktoré sa v minulosti len čuškali. Takže pre istotu z opatrnosti volíme tento spôsob a čas ukáže možno. Veď nie je to rozhodnutie, ktoré by sa nedalo nejakým spôsobom zvrátiť. Ďakujem. Prečo, to doteraz nevieme. Ja sa to síce netýka, to trošku som urazený, že mňa nechceli odvolať, ale pointa je v tom, že neviem dôvod a doteraz mi nikto ho nevysvetlil ako správne. Existujú nejaké pochybnosti, ale neboli dôvodom na odvolanie. Dôvody, pre ktoré sa tak rozhodli ostatní poslanci, zostávajú na teraz otázne. Faktom však zostáva, že nestabilná situácia v mestskom zastupiteľstve a z toho plynúce časté zmeny vo vedení Sobranskej nemocnice sú prekážkou aj pri obsadzovaní potrebných lekárskych pozícií a brzdou pri ďalšom rozvoji nemocnice. Moja otázka by bola, na to nikto nevie odpovedať, že čo bolo dobré v tejto nemocnici, pretože už každej z tejto dokumentácie je nejaký problém, malý alebo väčší. Vykonaný procesný audit v regionálnej nemocnici v Sobranciach zistil viaceré závažné porušenia. Jeho cieľom bolo zistenie aktuálneho skutkového stavu procesov na pôde zdravotníckeho zariadenia. Audit bol urobený na základe určitých nedostatkov, ktoré boli zo záveru dozornej rady poskytnuté správnej rade. Urobili sa nejaké závery a prijal sa viac menej nejaký taký prístup, že musí prísť nezávislá firma, ktorá absolútne je bez akýchkoľvek záväzkov a tým pádom dá sa považovať audit firmy, ktorá má svoje renomé, za reálny. Tak zišiel vlastne audit, ktorý z závery sme boli práve oboznámení. A na základe toho sa urobia ďalšie kroky kvôli nedostatkom, ktoré tam boli akože zistené a objektivizované. Ako zo záverov auditu vyplýva, Sobranská nemocnica má v procesoch viacero nedostatkov. Jedná sa predovšetkým o nesúlad pracovných postupov a noriem s platnou legislatívou. V nemocnici chýbajú postupy a užívateľské príručky pre konkrétne procesy. Tie sú dnes často vykonávané manuálne alebo prostredníctvom zastaralých informačných systémov. V procesoch chýbajú jasne vymedzené zodpovednosti a zamestnanci nie sú pravidelne preškoľovaní. Výsledky kontroly nemocnici vytkli aj chýbajúce postupy pre prácu jednotlivých zamestnancov. Nemocnica nezaznamenáva konkrétne procesy ani know-how zamestnancov v podobe znalosti konkrétneho procesu. V praxi to môže mať dopady na zastupiteľnosť jednotlivých pracovných pozícií. A teda zjednodušene povedané, to, čo o vás ako pacientovi vie jedna zdravotná sestra, nemusí vedieť aj tá druhá. Momentálne v nemocnici je veľa nedostatkov a hlavne, že nemocnica nedodržuje platnú legislatívu v určitých oblastiach. Týka sa to hlavne v IT oblasti, čo sa týka informačných systémov, potom samozrejme v GDPR, vo verejnom obstarávaní. No a z toho všetko vyplývajú určité konsekvencie, respektíve úlohy, čo má nemocnica v najbližšom období urobiť. Významné nedostatky má nemocnica aj v oblasti informačno-komunikačných technológií, systémov a sieti. Úplne tu absentuje dokumentácia o bezpečnostných opatreniach, nemocnici chýba digitalizácia i zálohovanie dát. A vážne trhliny má ochrana a spracovanie osobných údajov, teda GDPR neziskovej organizácie.
Regionálna nemocnica nemá aktualizovanú organizačnú štruktúru ani platné smernice. V činnosti úplne absentovalo akékoľvek verejné obstarávanie a nákupy tovarov sa diali tak povediac ad hoc podľa potrieb, bez znalostí prieskumu trhu a cenových ponúk. Nemocnica je na tom, čo sa týka procesov, určite veľmi zle a hrozia nemocnici doslova likvidačné pokuty a sankcie za to, ako procesy boli nastavené. Ak nezačneme robiť na tom, aby sme to zvrátili, tak vlastne stále ten tzv. Damoklov meč nad našou nemocnicou bude visieť. A možno, že som aj pochopil pohnutky a motiváciu niektorých poslancov na poslednom mestskom zastupiteľstve, prečo vlastne sa snažili tak urputne odvolať našu správnu radu nemocnice a dozornú radu zmeniť, lebo vlastne pravdepodobne chceli zahladiť tieto zistenia a pochybenia a to, ako sa v našej nemocnici vlastne šafarilo. Lebo jeden z tých dôvodov, ktorý uviedli, že toto je ten dôvod, prečo ich chcú odvolať, je práve aj obstaranie tohto auditu. Preto ja chcem vyzvať našich občanov, aby ešte intenzívnejšie sledovali naše mestské zastupiteľstva, ktoré sú nahrávané a sprostredkované pre nich, a aby sa ešte viac zaujímali o dianie v našom meste a o rozhodovanie našich predstaviteľov, poslancov. Audit odhalil nedostatky, ktoré je treba v dohľadnej dobe napraviť, inak hrozia nemocnici vysoké finančné pokuty. Tie by mohli byť pre budúcnosť celej organizácie doslova likvidačné. Je tam nastavený určitý parameter, v akých jednotlivých kvartáloch roku 20, samozrejme máme posledný kvartál roku 23 a prvé dva kvartály roku 24, čo by sa malo vykonať v oblastiach hlavne kybernetickej bezpečnosti a nastavenia tzv. Digitalizácie nemocnice a obehu jednotlivých dokumentov, ktorá v nemocnici momentálne zatiaľ je v papírovej podobe. Každý audit, ktorý nájde problémy a závažné problémy, tak hrozí vlastne nejakým represívnym konaním, to znamená, že nejakou pokutou. Áno, hrozí pokuta s tým, že neboli dodržané určité parametre, čo sa týka bezpečnosti a čo sa týka iných argumentov. To je otázka záveru, to nie je pre verejnosť, ale druhá vec je, že je to treba zastaviť práve tie nedostatky kvôli tomu, aby sa to nemnožilo, aby sa nekumulovali problémy a možno, že by hrozilo ešte horšia pokuta. Takže tá pôvodná sadzba je minimálna a vyššia. Audítorská spoločnosť okrem výkladu závažných zistení vedeniu nemocnice odprezentovala aj návrhy opatrení a spôsoby riešenia. Okrem iného, procesy by mali byť automatizované a modernizované. Nemocnica by tiež mala vypracovať plán reakcie na bezpečnostné incidenty. Po dobu 3 mesiacov budú vybraní zamestnanci nemocnice odborne vedení pri zaškolení na zjednanie náprav v jednotlivých pochybeniach. Každým týmto nedostatkom zisteným, keby sa neudiali nejaké nápravné opatrenia, hrozia pokuty, čo sa týka vo výške aj nad 100 000 eur. Ale robíme všetko preto, aby tento audit bol čím skôr, dá sa povedať, a tento audit aby čím skôr odstránil jednotlivé pochybenia, ktoré momentálne v nemocnici sú.